Takže čaute, ja som Jožko LP a je tu ďalší let's play na hru Shades and Fidget. Je tu štvrtá časť a natáčam to s mojím kamošom Michalom LP. Čus! A ideme na moju prvú postavu Jožko LP, to bude pomaly vždycky ako prvá. Po najvyšší level. Miško nám ide utiekol. Tak. Na nás zautočili nejaké nevinné výstrihy z CDC. Ideme na poradní. Poď na 6 pozemkov. Tu ideme na zeleného Gambirda. Gambit. To je jedno. O, pekne začali sme kritikom, ale stane sa, že on to nenechá. A nie. Vyzerá to dobre. OK. Spíš si ho nedáš, ale no, OK. Ale môžeme. Môžeš. Teraz by som dal krit. Ak ma teraz nedá na šupu, tak má šancu. OK. A teraz... OK. Tyk. Takto minieme na jeho houbu. Bo inak tesne na toto. Poslednú. Máme sme nejaký veľký... Jo, dali sme ho! Jo! Jaké tesné Ty víťazstvo! kokos! Jo, je tam! Oplatil sa mi... Level up. Jo. Level up. A Je dole. pekne. Ja mám na Let's Play strašne šťastie. A túto, 19 000. No. O, pane. Dobre, Ty. ty nemôžeme skôr. Kokos. Počkaj, nemám. Dnes je Ale ja sa dole. na neho teším. Za 9 levelov ho už bude mať. Že na našu druhú postavu. To bolo inak tesné. Sám. 6000 HP. Ty kokos. Nie. Čo? Nič. Tak, sa prihlasujeme. Už sme... Možno nám zase nevypadne klavesnica, lebo to nenávidím niektorí vôbec nefungujú. Kto nás poznal? Nejaký Eragon. Hele, chtěl bych tvůj cehit do našeho, aby nás bylo víc, jestli jo, nechcelo. No, ne, tak napíšte, ale je to dobré napadne. Pozri ten cech, nie? Idem. Ne, to sú 120 na. No. No čo? Ale 120 na, Miško. Ty kokos, ako pozícia! No určite. Iba on tam je, v tom cechu. To si iba jeho niky. No. Ja viem. Všetkých vás pozbal. Nechodí tam na čo, ježiš. A vieš, ako zase, keby sme išli tak... A on, vieš, ako ak bude dobrý hráč, tak... Ide do vašeho cechu. No, Jeho by tam zobrali. jasne. To nášho nemáme ani šancu. A minieme hubičku. Nikdy neviete, ako aj na hinto. Už som dneska nebol. Nevadí. To určite zasa nič nemáme, iba elík. Čo, Iba koľko? skôr rozhom si nepamätá, či tu bol. Čo som hovoril? Tak. Pojedeme zapalovať. Nechceme sa tam podpaliť. Ide podpaliť Fidgeta. Nejdem. Ide mu podpaliť obchod. Nevadí. Nič. Ako vždy. Väčšinou iba cez víkendy máme dobré veci. Teraz nám málo. Pozriem si to ako dobre. Ja neviem, čo to bolo. Kúzelník, nejaký Vánox. Či Banks, čo to bol. Vánok. Neviem, na Kiku 102. A to bude posledná postava z 11. sveta. Keď som ho počul. A kto chce to heslo, píšte mi. Nie, to je moje heslo! Keď dáme sa do útoku. Ten je zlý. Rebel. Ja viem. Daroval som 35 zlatíkov. Wow. Ty si normálne, že King. Pristúpil k nám nejaký Branko. Bo vie, kto to je, nepoznám ho. Iba na spolužiak. Nepoznám. Je cudzí. Je od veľa více dopredu, ja ho Wow, nepoznám. ty kúpiš aký tak dobrý ten 107 sila. To si kúp. Nasil? To je inak dobre. No ja ochotne. Ja mám 109 inteligenciu, no. No, Ja asi som bolo. taký, že chcel. No na silu, no. Kúp si, čo za to bude. Veď idem.
Poviem, či to je niečo lepšie. Nič. Škoda. Nič. Dáme si aspoň na seba a máme voľné. Pi. Glok. Si nepocíkaj. Kopíruješ mňa. Nie, kopírujem. Ale jasne. Po videu som to ešte nevidel. Robil som to v škole. Na škole. Gulo. Kde na záchode? Gulo. Ak budete počuť nejaké šušťanie, tak to moje repráky, mám ich trocha dosrané. Bože, nešušte slova. Nešušné. Neslušné. Trochu pokakáme. Nešuva. A tu nám minule ostalo, Na tohto máš veľkú šancu. ja viem. Minieme do nuly. A čakáte. Jo, zdali sme ho! Ďalšieho, už druhého. Tak už mám nejaký názov asi. Je dole. Takže dneska natočím Ďalší šťastný deň. toto. Natočím Happy Wheels. A ja? No, nenatočím. Môj natočil špeciál. Chcete vedieť aký? Ideme na ďalšiu postavu. Kto chce ako ísť do toho cechu, je nás strašne málo a nemám ešte ani overenú e-mailovú, takže máme strašne málo peňazí, tak napíšte, máme tu nejakého Matko 1.1, toho tiež nepoznám. Iba sedí od lavice dopredu. Nepoznám ho. Poď sem do tredy. Nepoznám ho. Je cudzí. Keď ste nejaké veľké levely a na Joškovi 9, na svete 11 zbieram album a teraz zbieram cenosti a už mi chýbajú aj náhrdelníky, aj prstenie, aj tie našťastie. Už mi chýbajú a posledné 3 epiky, to je od 150-ky. Tak ak by ste si dali dole zbraň a zautočili na mňa, minule som poprosil nejakého to neviem vysloviť, Lord a získal som tento náhrdelník, bo ten som nemal ešte v albume. Alebo mi iba napíšte, že si dáte dole zbraň, lebo predtým to nefungovalo, keď som to urobil. Že som toto. Že si dal on dole zbraň a zautočil na mňa, to musím asi iba ja na ňo. Do arény. Ideme na ohnivý elementál. Nie, ohnivý, kde to je napísané? Nikde. Nevadí. Nás spolužiak Dano Drevo povedal, že ohnivý element. Ohnivý element. Elementál. Tak skoro sa trafil. Za ohnivý element. No. Teraz išiel púšťať Šarkanov. Tam utekáš, Bíško? Nevykradni ma. Poslednú houbu miniame. Keby sme ho dali, tak to by sme fakt dneska mali pri tomto let's play strašne dobre. Hrávam toto aj na mobile, ale dá sa mi to strašne ťažko tá ako dobre hra, len blbo. Lebo idem do arény a ešte nebám a minul som za to hubičko, lebo som dvakrát na to čukolo milom a hneď som išiel na to aj do arény. Na arénu som minul hubičku. Musíme radšej teraz mal vinú na podzemko. My sme chlapi. My sme chlapi. My sme ženy. Nie, nie. My sme ženy. To je lepší názov. Počkaj, tu som zabudol ísť aj sem. No, obratnosť, nič. Čakaj. Máme lepšie. Poď. Takže Myška nám bude musieť asi chod domov. Tak za chvíľku príde, dobre? No. Za 5 minút som tu. No ale ja ti musím zavariť. O. Nezabuchneš. Potom to fakt musíš ísť? No, Ale príď určite, nie ako prídem, včera. prídem. Musím ísť na 5 minút odbehnúť. A čo ideš robiť? Neviem, musím mám ukázať. No. Obleď sa, Myška, potom ma zavolaj, poviem zavrieť.
Ale počkaj, veď už idem iba na poslednú postavu. Takže na našej poslednej postave ideme si hlídku, ideme sa pozrieť do tohto, do čaráku. A máme toto. Šup. Nepresne by sa ti Žišiel ideme vyprávať. Žišiel vymeniť. Ja viem, veď ho idem predať. Ideme vyprávať proste. Poviem. Nič. Lepšia zbraň. Či? A nie. Som si dal hlídku. Ideme na smačku. Nič. Ideme do arény a dáme hospodu. A toto video už bude končiť. Možno sa vám páčilo, dajte like, odber a koment. A ak budete dávať dislike, tak to radšej nedávajte. To nezbieram. Tak čaute a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré vyjde dneska. Happy Wheels. Tak čaute a vidíme sa za 3 dní. Čus.